Slávnost otvára nositel Radu práce Josef Brabec, oblastní riaditeľ Československého rozhlasu a televízie na Slovensku. Víta hostí a srdečnými slovami pozdravuje pracovníkov rozhlasu, z ktorých viacerí strávili štvrť storočia v jeho službách. Povereník školstva a kultúry Ernest Sýkora blahoželá rozhlasovým pracovníkom k jubileu. Pred zrakmi rozhlasových a televíznych pracovníkov z celej spriateľenej Európy zdôrazňuje jeho mimoriadny význam, ktorý je predovšetkým v tom, že sa k nášmu rozhlasu pripojuje ďalší mocný technický prostriedok pre šírenie kultúry, televízia. Slovenský ľudový umelecký kolektív, laureát štátnej ceny, úprimne pozdravuje prvých divákov Bratislavskej televízie i všetkých vás a otvára svoj program